Čaute, moje meno je Maťo a vítam vás pri ďalšej časti z hry God of War. Neviem, či koľko táto je čas, už asi 7 sa mi zdá, 7 časť, dobre. Takže v minulej časti sme sa dostali sem na, na toho Kronosa, alebo na, skôr do toho chrámu, kde bola Pandory, kde má byť vlastne Pandorina skrinka a my ju musíme nájsť, ale najskôr musíme čeliť všetkým nebezpečenstvám, ktoré sú tu a hlavne aj že vraj puclom. O tom neviem, že by tu boli nejaké pucle ťažké, ale v pohode. Zatiaľ je to všetko pre mňa easy a všetko aj bude easy, takže poďme pokračovať. Dobre, tak teraz musíme ťahať ťahať za túto páku, aby sme vlastne sa odomkli ďalšie lokácie. A tuto vlastne nepotrebujem ísť, tuto potrebujem nejaké dve sochy, aby som sa sem vôbec dostal, áno. Céry Zeusové zo zlata spravené. A dve tam chýbajú, takže my budeme musieť nájsť a na konci, no nie na konci hry, ale keď toto všetko splníme, tak ich tam môžeme dať a otvorí sa nám tri bodky, no. Nebudem spoilovať, samozrejme. Dobre, ináč toto trvá tak dlho, že normálne by som to mohol aj pretočiť niekedy alebo strihnúť, ale na čo, keď už sme tu. A ďalšia naša schopnosť je tu. Nie schopnosť, ale nová vec. Artemis. Kratos. The gods demand more of you. You have learned to use the blades of chaos well, but they alone will not carry you to the end of your task. I offer you the very blade I used to slay a titan. Take this gift and use it to complete your quest. Take this weapon, Kratos. Take this power and use it to defeat your enemies. You have acquired Blade of Artemis. Čiže meč od Artemis. Jasné, R1, L1, okej. Okay. Go with the gods, Kratos. Go forth in the name of Olympus. Dobre, už to viem naspamäť. Takže dostali sme nový meč. Hovorila nám, že nepoužívaš nejako, veľmi nevyužívaš tie svoje meče, ale dám ti nejaký darček. Challenge of Atlas. Dobre, takže výzva Atlasa. Vravila, že dám ti teda meč, na ktorý som používala ja, aby som zabila Titána. Takže dáme L1 a R1. A máme tu takýto úžasný meč. Takže je veľmi dobrý. Môžem povedať, je veľmi dobrý, budem ho používať, nie veľmi často, ale budem ho dosť používať. Takže máme save. Hlavne teraz ho budeme používať, aby sme si ukázali, aký je silný na to, aký je. Dá sa vyexpiť iba na 3 levely, takže toto je prvý, potom druhý a potom tretí, takže pošta. A ideme na to, baby. Na dve rany sa mi zdá, že dostanú, a nie, tuto dostanú na 3, že? Nie, tu dostanú na viacej rany, jasné. Keď to hrám na easy, tak tu dostanú celkom rýchlo, no. Dobre, ideme si vyskúšať triky, nice, dobre, L1 a štvorec, nice, už to má aj triky ináč, takže to je dobre, aha, napríklad tento, alebo tento, pozrite, tak, no tak to som nedal dobre, dobre, no poďte, však čo je, boha, oni zaútočia, keď robím útok, ty vole, tak, dobre, ale ja idem, starou klasikou asi, tak, dobre, nice. Dobre, trochu som sa sústredil, vôbec som nehovoril nič. A máme tu medúzy, nový typ enemáka zase, ale tentokrát sú to modré medúzy. Čiže, čo mi je rozdiel, že majú červený ten lúč a budeme musieť ich na 3 krát takto dať, 3 komba, aby sme ich zabili. A sú odolnejšie. Tak, ale zase, keď použijem toto, tak je odolný, viete kto akurát. Tak akurát Zeus, ktorý tu není. Tak. Nice, dobre. Dobre, trochu dostávam lagy, neviem prečo. Ups. Tak, dobre. Dobre, inak, ty vole, koľko mi zobrali život, toto som si ani nevšimol. Dobre, no. Dobre, tak. Teraz zoberiem asi životy radšej, no.
te budú potrebné viacej. Dobre, trochu to tu rozbijem. Dobre, to sa mi vydarilo, nice. OK, dobre. Tak, koľko máme? Oh, shit, skoro 50 nám chýba, či koľko, 40, 35. Dobre. Tak, tak, dobre, teba si zabijeme, aby som mohol mať manu. Oh shit, oh shit. Oh shit, dobre, máme to. Nice. Dobre, toto drevo potrebujeme, alebo čo to je vlastne? Ja som nikdy neviem, to sú skaly, alebo či... Ja, nie, to sú dreva. To sú 100% dreva, ja neviem, ja som to nikdy nevedel rozhodnúť, to sú asi skaly. Neviem, ide to strašne ľahko, takže asi drevo, no. Dobre. Teba si takto zabijeme, nice. Dobre, teraz by tu nemali byť vôbec žiadne kascény túto čas, takže pohoda, nič do príbehu moc, ale skôr hen to, že tu bude viacej bojovania, takže pohoda. Dobre, mŕtvý, mŕtvej! Nie! Neviem, čo som, prečo používam túto hnusnú schopnosť, keď tak dlho trvá. Kratos tu má byť rýchly a silný. Nie tu používať len také trápne schopnosti. Dobre. No. A teraz potrebujeme to dať na hento tlačítko, lenže najskôr ho bude musieť dotiahnuť hentam. Tieto dvere potrebujeme otvoriť, aby sme sa pohli v príbehu, no, celkovo v hre, tak. Lebo inak sa nedostaneme ďalej, tak. Dobre, nice, a teraz, tak. A máme tu zase nový typ enemákov, ľudia, ty vole. A títo sú zase kostry, ale už ty vole normálne, aha, aké sú... silné. No, nie úplne, ale zase sú dosť silnejší. O dosť. Tak, výborne. Ale dostávajú celkom na piču, keď sa pozriete. No tak, teraz som dostal ja. Dobre. Ale oni sa tak hnusne bránia. Dobre. Tak. Tak. Dobre. Dobre, odrazil som útok. Ďalší som odrazil. Nice, výborne. Bože, ja som dobrý. Dobre, dobre. Boha, to koľko ich tu je, ty vole? To koľka ti sa ešte budú spawnovať? Dobre dostávajú, kamo. A kebyže použijem ten meč, ináč to neviem, no to asi mi nepomohlo nejako. Dobre, takže si to tu lootnem. A... asi... ja si asi počkám na... nebudem to vylepšovať, ja si počkám na toto, čiže toľko ešte mi chýba, ale zase... pozrite sa na toto. Už tu máme viacej tých orbov, už sú tu tlustejšie tie orby a dostávame pekne masívne tie orby, keď sa pozriete hore. Takže už máme 4300, čiže dostávame po pol tisíckach, čiže po 500 či koľko. Dobre, tu máme prvú vec. Zlatý shield tu je na altári, jasné, to si zoberiem. Aha. Dobre. Teraz sa teraz mal by som už ísť dole, ale nemám. Nemôžem ísť proste, keďže tuto mám ešte truhly. Dobre, a tuto to bude celkom sranda, no, lebo tu sa viem vždycky zdrbať. Tu sa viem vždy zdrbať. Ty vole, tak toto bude, no. Tak, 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 tak. Tak, dobre. Mal som to, neverím. Ty vole, nepadni hlavne do tej diery. Nice, dobre. Tak a tak, výborne. A teraz musíme ísť ešte vlastne pre ten druhý štít, je tu ešte druhý štít, to je štít Hadesov alebo Poseidonov. Hadesov sa mi zdá, Hadesov. Dobre. Takže toto tu zničím. Samozrejme aj týchto buzerantov musím zabiť. Dobre, tak. Tak, dobre. Dobre, tak. Toto zničíme, nice. Toto budeme teraz potrebovať. Tak. Ups, hentý lukostrelci ma trochu seru, no. Nie, už mi miznú tam tie orby. Bože. Dobre. Nie! Ty piča, to si robíš srandu! Ježiš, on ma zhodil. To sa mi prvýkrát stalo, že by ma niekto zhodil. LOL. Teraz tie orby, bože môj. Mohol som mať aspoň pár orbov, ty vole. Skurvený hnusný šíp, ty kokos. Čo robí? Ježiš, normálne...
Musím sa ukludniť, lebo zase sa tu naseriem, ty vole. Čo si zle. Nemôžem sa nasrať, nemôžem. Ináč vlastne my už máme aj tie HPčka na maximum. My už ďalšie HPčka nenájdeme, takže pohoda. Teda tie Gorgon a aj, čiže tie Gorgonie oči už nenájdeme. Iba tie pierka, takže to je OK, no. A práve teraz ideme do takého podzemia ináč a tam bude veľmi zaujímavý soundtrack. Takže ten soundtrack ste mohli počuť pri, jak som unboxoval, alebo ja neviem, ako to mám povedať, otváral novú grafiku a jak som testoval tie hry, takže počúvajte. No jo. Najlepší soundtrack celej hry. Najlepší soundtrack. Čo ti drbe, najlepší soundtrack, aký môže existovať, kámo. Oh shit, títo sa ma chytajú za nohy ináč, takže to bude sranda, no. Dobre, pusť ma. Ale to si robíš srandu. Aj henten sa zavesí, že... Aby nebol ani zavesí, dobre, lebo som... ho zabil skôr, nice. Boha leva tu je. Tak. Tak, a, ale kurník, však sa nechaj zabiť. Bože môj. Ty vole však. Počkaj. Tak, a tak, ešte dobre. A ešte raz, no dobre, no tak tu máš, keď chceš. Dobre, zoberieme si toto a ide, ty vole, najlepšia časť hry. Pre mňa najlepšia časť hry. Kámo, čum na to a ideme. Tu máme štít Hadesov. Áno, je to Hadesov, že? Áno. Shield of Hades. A ide. Najväčšia sranda z celej hry. No poďme na to. Dobre, tak. A oni tu budú... Čum na to, koľka ti tu budú? Ja si dám toto a ideme na to, ty vole. Dobre, moji, dobre. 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 Dobre, moji chlapci. Dobre. Tak. Tak, mŕtvy. Nice, máme to, easy. Nikdy som tú schopnosť nepoužil, pretože som si to užíval, ale teraz som to použil, aby som to vôbec nejako minul. Takže pohoda. Tak, máme 5500, no bože, jeden orb hore dole, no, 5499, ty vole. Dobre, takže obidva štíty máme a môžeme sa pohnúť teda ďalej. A máme len 13 minút natočených, čo si zle? Zajímavý soundtrack teraz tu hra, no. Ale už skončil, dobre. Tak, môžeme pokračovať, teda sem, tu už sa teda nič nebude spavnovať. A ideme teraz, kde? Teraz ani neviem, kde ideme. Na... Aha, už viem, kde ideme, ok, dobre. Ups, boba kamera, nice. Tak, máme tu save, nice. Memory karta, nice, dobre. Tak, dobre. No, počujete to? Už to začína. Toto sú tie pasce, čiže nebezpečenstva. A hlavne hento bolo tiež také nebezpečenstvo tejto templu. Toto nepotrebujem otvárať ešte, takže pohoda. Musíme ísť najskôr sem, keďže niečo potrebujem. A najskôr sú tu chlapci moji. Dobre moji, dobre, nebojte sa, ja vám neublížim však. Viete, že ja som mieromilovný. Mieromilovný, asi? Neviem. Dobre, trochu to rýchle, dobre, tak asi nie, no. Dobre, nice. Máme 18 týchto chujovín. 5591, ok, nice. A pekná pesnička zase. Už skončila? Zaujímavé. A nie, dobre. Tak. Dobre, máme ďalšie pierka, ešte 3 pierka, čo sika.
Nice. Tak, tuto je niečo, ale ne, nepotrebujem to zatiaľ, nepotrebujem. Dobre, týchto asi trepať o stenu asi moc nebudem, keďže by to zbytočne zdržovalo a tu ich je moc. Ani moc XP nedostanem teraz. No vlastne také 3. No však daj, ale budem ich zhadzovať aspoň, no. Takže bracho. Shit, on ma chytí, chápeš? Dilinko. Takže budem to takto asi, moment. Tak, dobre, môžeme ísť ďalej. Tak, aspoň ich chytím takto, no. Aspoň nejaké XP. XP, no. Bože môj, nechytaj ma, ja to tak nenavidím v tejto hre, čo si zle. Aj teba, teda, keď už si tu. On padne proste. A obidvoch som zhodil, nice. Tak. Dobre, ďalší, výborné. Tak, dobre, ďalší, poď môj. Ináč toto je celý ten Challenge of Atlas, čiže Challenge Atlasa, takže pohode. Aby ste vedeli, no. Teraz si to aj ja uvedomujem, ináč ja si tu veľa vecí uvedomujem teraz, keď to tak hram. Ty vole, ja som normálne, čo ti jebe. Dobre, chlapci moji. Tak. Aspoň som sa naexpil nejako, ty vole, som tam mal pekné hity úplne. Kombíčka najlepšie. Dobre, hňupe, čo chceš, hňupe? Tak, a ešte, tak, dobre. Výborne. Tak, sem potrebujeme ísť, ale najskôr sa potrebujem dostať dole. Celkovo, tuto. Dobre, bracho, tak. Výborne. Lebo tu máme tú hlicu, samozrejme. Nice. Koľko máme vlastne XP? 5800, Ešte také 4000 potrebujem, alebo skôr 3000, no. Dobre, a najskôr ideme sem. OK, sem potrebujeme ísť. Výborne. Takže. Challenge of Atlas. Najväčší challenge asi, ty vole. Ale tu mi ináč, toto je veľká rakovina, keďže... Nie. Oni majú tie štíty, ktoré musíte im rozbíjať hen tak, vidíte. Tak, s týmto kombom. Lenže oni sa dokážu... Boha. Počkať. Tak, a skúsim ich takto asi pozabíjať. Tak. Dobre, hlavne túto suku, tieto svine sa tak ťažko zabíjajú. Dobre, tá je mŕtva. Tak. Dobre. A už sa na to otvorilo rýchlo, lebo sa to pod nami prepadne. Dobre, ber to. No. Do you want to take this handle? Áno, chcem zobrať tú ruku. Nice, dobre. Ruka, oh, Atlasa. Hej, zaujímavé ruka Atlasa. What the fuck? Dobre. Resetovala sa nám táto bedňa. Dobre, ináč. Potrebujem sa napiť, takže... No, ešte ani... Vodu nemám otvorenú. Sorry. OK, takže. Dobre. Tak, teraz sa potrebujem dostať hore. Už mi vyschlo z huby z toho, jak som furt kecal, lebo toto natáčam aj hneď po minulej časti. Okay, takto potrebujem, áno, takto skočiť. Už máme 20 henty, ty vole. Dobre, a teraz dostaneme masívne veci, ty vole. Nezabí sa, nice. Máme úložku, takže to bereme. Dobre. Už sa niekam dostávame, už máme skoro 20 minút natočených, takže dobre. Tuto potrebujem životy. Pozrieme sa, koľko tu ho máme. 6700 a potrebujeme 9000, aby sme mohli mať najlepšie zbrane. Ty vole. Tie sú strašne pekné. Tie sú strašne pekné, fakt. Vlastne oni sú všetky v jednotke rovnaké, no ale tak. Budú vyzerať... Nie, nebudú inak vyzerať, ale budú hlavne svietiť inak, no. Ale čo ti jebe, kamo? Čo ti jebe? Tak, dobre. Hneď to ide.
Dobre, takže tu máme tú ručku, ktorú sme potrebovali. A teraz budeme musieť ísť takto. Budeme musieť otvárať teraz tie kraviny, čiže na dvakrát, okej. Okay. Čo ti jebe? Takto som pekne zafejdil, čo kamaráde? No, ty koko. Ale do pič, hej. Takto si počkám, kým sa to vyresetuje. Prvýkrát som to failol, asi prvý alebo druhý krát, prvýkrát, keď som to nevedel vôbec hrať. Ty vole, v týchto lagoch sa to vôbec nedá. Je to tak zle optimalizované, lebo raz to ide 60 FPS, raz to ide 500 FPS, ja neviem, ty vole. Dobre, mám to. Nice, bože môj, Jesus Christ. Čo si zle. Na PlayStation 3, jak to ide plynulo, čo si zle. Daj to sem. Dobre, chlapci moji. Oni mi pokazia kombo proste. Dobre. Tak, toto je ináč Atlas s tou gulou, čo tu je. Takže máme tu ináč túto vec, ktorá je tá... Sorry, nie. To je tá zlatá dcera Zeusova, či čo to bolo. Ktoré tam chýbali. Tak máme jednu z dvoch. Dobre. Ináč toto sú nový typ enemákov zase, takže pohoda. Dobre. Ale dostávajú zase tiež na piču, no, ale ty vole. Viacej sa brania, no, sú viacej odolnejší. Máme tu nejaké tieto bázy, takže to poničím rýchlo. Tak. Tak. Dobre, tu už není nič, dobre. Masívne kamenné dvere. V strede je nejaká prasklina. Nevidno žiadny lok, čiže žiadny zámok alebo žiadnu rúčku na otvorenie. Takže budeme to musieť otvoriť nejako inak, no. To bude sranda. Vlastne počkaj, musíme najskôr toto dať. Na to sme potrebovali tú rúčku. Áno. Tak a teraz to môžeme ísť točiť. Toho Atlasa, alebo čo to je. Nice. Dobre, no. Tak, dobre. Atlas je nachystaný. Ináč keď sa pozriete, tak dole pod tou jeho sukňou vidno normálne tú čestu, takže je to normálne nemožné minúť. Nemožné. Pokiaľ ste to raz minuli, tak ste poriadne kripli. Chlapci, ja neviem, o čo sa vôbec snažia, keď ja som taký profesionálny hráč v konzoliach a oni mi tu dajú takéto easy. Normálne easy to je strašne. To je normálne... To je strašne easy tieto hry normálne. Na PlayStation, what the fuck? Prešiel som God of War na najvyššej obťažnosti. Kámo, what the fuck? Proste oni tam nevedia na ten God of War nič ťažšie dať, čo si zlé. Samozrejme, že tam párkrát zomrem, jasné, ale čo si zlé? To je strašne ľahké vždycky. Dobre. Co střílíš? Kam střílíš? Zmrdé. Nice, dobre, máme tu uhlicu. Máme pierko. Ináč tu vôbec není počuť náhodou. No, je tu počuť, ale veľmi slabo. Kratosové útoky. Takže to je zaujímavé. Dobre, tuto máme páku, ktorú budeme musieť potom použiť. Nejaká truhlica, kde je málo orbov. Samozrejme, pamätám si. Tak. Ty vole, toho nezabilo? Ty zmrdé. Dobre, a tuto to tiež tak funguje, no. Dobre. Takže, teraz sa potrebujeme dostať sem, čiže takto. A musíme spraviť túto interakciu. Dobre. Abo cutscene, kto spustí proste, no. Veľmi múdre, podľa mňa. Veľmi múdre. Zajímavé, no. Ty vole tie textúry, ty vole proste, 2005 rok, delikatessa, no. Teraz kam? Teraz sem. Tuto sú schované truhly a hen tá truhla, ktorá je za mnou, ešte je jedna, presne takto umiestnená. Som taký kripel, že... Ups. Ups, ups, ups,
potrebujem sa dostať, musím skočiť na toto a teraz veľmi pomaly. Aby som nespadol, normálne nemám krš v prste, normálne to cítim. Trochu sem. Dobre, mám to, nice. Dobre, ty vole, lebo ja som vždycky dokázal padnúť. Nice, dobre, máme 26, čiže 7800, WTF. Ešte nemám. Potrebujem nejak 30 hentých levelov, či koľko to je, no. Dobre, a dostávame sa sem. Neviem, čo to je, hrobka. Môj najmladší syn sa už nebude viacej smiať. Smrť jeho servis, jeho sa. To som preložil. Možno budeš šťastkár. Možno budeš tak dobre šťastkár, že to nezobere tvoj život. WTF, normálne. Patos Verde, zase ten čurák. Asi som to zle preložil v tej druhej kapitole, či čo to bolo. Podľa mňa, hej. Dobre, a potrebujeme túto hlavu, takže... Dobre, a máme... The Architect's Son's Head, čiže architektovho syna hlava. Výborne. Tak, výborne. Sem sa potrebujeme dostať ďalej. Dobre, potrebujeme modrú, teda... Farboslepoch. Bože. A teraz ide niečo z minulosti zase, takže prekladač Maťo, ty vole, inec. Takže niečo sa zase dozvieme od Kratosa. Takže z Kratosovej minulosti, takže poďme na to. No trochu to urýchlim. Takže cutscéna teraz. The wrecked bodies of those who had gone in search of Pandora's box lay before him. And at once Kratos knew who was responsible. For this was not the first time he'd seen the ruined Ares and his minions had left in their wake. Kratos had experienced it firsthand years before. The youngest and boldest captain in the Spartan army, Kratos inspired fierce loyalty in his men. It had always been enough to carry them through any battle until this day. The barbarians to the east numbered in the thousands. And descended on the Spartans. Picha pes. Sorry. Without mercy. The battle lasted near hours. The discipline and training of the Spartans did little to stem the tide of the merciless barbarians. The soldiers faced a massacre, while their young captain faced the end of his brilliant career and his life. But to Kratos, victory was worth any price, even his soul. Ares! Destroy my enemies, and my life is yours! That desperate call for aid would come to haunt Kratos for all his days. By the gods, what have I become? Kratos. Takže zmasakrované tela sú tu predo mnou a Kratos sám vie, že kto je za to zodpovedný, samostatný Minions of Ares, čiže viete kto? Ostatní títo Aresovi bojovníci, čo sme ich tu doteraz zabíjali. A vysvetlil nám, že som bol najmladší bojovník, teda najmladší kapitán tej Sparty. A išli sme do boja s barbarmi, ale ich boli strašné tisícky. Prehrávali sme, ako ste mohli vidieť. Nakoniec už som išiel zomrieť, lenže victory, čiže výhra stála za každú cenu, takže... sme Kratos, dokonca stála tá výhra aj za jeho dušu a preto povedal Ares, zabij mojich nepriateľov a môj život bude tvoj. Čiže to tak skončilo a ďalej sa dozvieme tak určite to, že ako to Kratos povedal, tak to aj bolo, tak to proste poviem. No. Dobre, takže máme 20-30 minút už natočených, dobre, takže vrátili sme sa sem do tých
kruhov Pandory alebo prstencov Pandory, ja neviem, rings, ring je prsteň alebo kruhov, to je jedno proste, kruh ako kruh. Dobre, takže dík za pozrite, ak sa mi video páčilo, nezabudnite dať like, koment, odber, poprípade to zdieľajte na Thaiskombuku alebo Factbooku, to je jedno, to je to isté. Dík za pozrite ešte raz, ostatné odkazy nájdete dole v popisku videa, ako je odkaz na Facebook, kde pridám všelijaké informácie ohľadom tohto kanálu. Ďalej tam je Snapchat a Instagram, kde pridám všelijaké fotky a je tam ešte aj Ask, kde sa ma môžete opýtať, čo len chcete. Takže dík za pozrite ešte raz, uvidíme sa pri ďalšej časti God of War, či nie, ďalšia časť bude Far Cry. Takže zatím a čaute.